Nášmu klientovi, Únii nevidiacich a slabozrakých Slovenska, už 5 rokov pomáhame s propagáciou zbierky Biela pastelka. Cieľ je vždy rovnaký – získať čo najvyššiu sumu, ktorá podporí ľudí so zrakovým postihnutím. Cesta k tomuto výsledku bola jasná – preklenúť priepasť medzi svetom vidiacich a nevidiacich a ukázať, čo majú spoločné, no i odlišné. Práve empatia je totiž silným hnacím motorom, ktorý sa nám počas rokov osvedčil. Ako teda znova prekonať historický výnos s minimálnym budžetom? Rok 2023 bol rokom umelej inteligencie. Tento buzzword ovládol svet a titulky v médiách. V čase, keď väčšina bežného sveta AI ešte len spoznávala, my sme ho využili na to, aby sme poukázali na rozdiel vo vnímaní sveta medzi vidiacimi a ľuďmi so zrakovým postihnutím. Vybrali sme na to jednoduchý spôsob. Dve notoricky známe pamiatky, ktoré sa vidiacim vynoria v predstavách okamžite. Eiffelovú väžu a Kolóseum. Ako si ich však predstavujú ľudia so zrakovým postihnutím? Opisy sme zadali ako prompt umelej inteligencii, ktorá vygenerovala ich podobu. Priepastným rozdielom medzi skutočnou podobou Eiffelovej veže a Kolosea a podoby s ňou v predstavách nevidiacich sme pomocou moderných trendov ukázali, že pre ľudí so zrakovým postihnutím vyzerá svet inak, ako ho vidíme my. Generovanie obrázkov na základe slovných promptov nie je jediným aspektom kampane, v ktorej sa AI využilo. Vizuály v sebe niesli prvok glitchu, ktorý sa automaticky spája s technologickým pokrokom a texty boli písané s pomocou ChatGPT. Túto metódu AI sme využili aj pri tvorbe otázok o živote nevidiacich, ktoré v roku 2022 zaznamenali na TikToku obrovský úspech. Rekordný výťažok z roku 2022 v sume 258 334,26 eur sme v roku 2023 opäť prekonali. Vďaka darcom zbierka dosiahla doposiaľ rekordných 286 074,90 eur. Ďakujeme.